Tak pre mňa osobne asi takú veľkú deliacu líniu, pretože na TEDx Bratislava som išla s malou dušičkou, s veľkým rešpektom, na druhej strane poctená. A bola to taká štartovacia čiara, ktorá nakopla nielen mňa, ale aj projekt Ďakujem sused. Lebo na TEDx Bratislava som rozprávala o jednej knižnej búdke, o takom mikrosvete v Ružovej doline v Bratislave. A dnes, keď sa nad tým zamýšľam, tak hovoríme o celoslovenskom projekte, kedy sa knižné budky naozaj rozšírili do nielen miest, ale aj obcí Slovenska, kedy sa Ďakujem sused stala už komunita. Takže je to pre mňa taká veľmi milá spomienka a zároveň poďakovanie a dobrý pocit za vôbec tú príležitosť hovoriť o takomto projekte. Určite áno. Ja som tam minulý rok bola ako rečník, tento rok si to určite viac užijem, keďže to bude bez stresu, takže túto možnosť rada využijem a vidíme sa na TEDx Bratislava 2014. Tak z môjho pohľadu najmä z dôvodu, aby vyskočili na chvíľočku zo svojho dennodenného stereotypu, či už pracovného alebo iného, v ktorom žijú, a stretli tých zvedavých, činorodých a inšpiratívnych ľudí, akí sa tam každý rok dajú stretnúť. A určite aj pre rozšírenie si obzorov, nie každý deň máme možnosť vypočuť si možno témy vedecké, ktoré sú podané úplne ľudsky a zaujímavo. Takže je to určite jeden z dôvodov, jednak ľudia a jednak veľmi zaujímavé témy, ktoré sa tam určite aj tento rok vyskytujú.